Tak, a ideme na to. Bude k tomu trošku potom, keď sa bude dať. What the hell, ty kokot. Kamo, 90, tak nič. Po takýchto cestičkách. Čo to je, aké autíčko, aký Mercedesy? AMGčko. AMGčko, nech sa páči. Kurva, ty kokot. Chlapci moji, čo ti mrdá? Ty kokot. Kokot. Ty mačo, pičo. Kurva, chlapci. Kokot. Tak čo chlapec, dobre, čo? Ladičko, tak naši pasom. Fuj, ty kokot. Počkaj, ale náhle nemusel ísť. Že by tu nestali? No. Ešte tu príde. Tomuto sa hovorí auto do piče. What, kokot. Čakaj. Dobrý. Máme menší potíže. Dobre, poď. Pôjde. Požičal som si. Ó, ty kokot, čo ti mrdá? Fú, ty kokot. Chlapci moji. Neviem, jak to bolo jebať. A tak musel byť asi trošku pri pitenzii. Alebo si myslel, že tam trafik bude. Cigánka jak prchá. Ujem tomu je prijaj. To bola piči z toho. To je radosť toto. Radosť to šoférovať. Ujem tam Hubert na... Ako? Jaj? Ja neviem, jak sa dá. Čakaj, ideme na to. A to máš rádio iba.